Nazdar, mám sa super, ale teraz dosť makám home office. Lukáš, tak videli sme, že máš celkom pohodičku na tom home office. Ja makám o 106. Jak ty makáš o 106. Čo si to vlastne mal? Ja by som začal tak, že som veľmi rád, že sme prišli aj do takejto fázy, že nebudeme sa teraz konkrétne rozprávať iba o tom, čo pomáha prioritne nášmu výkonu na ruke, ako hodinky, ale že teraz budeme rozprávať aj o niečom, čo nás vie posunúť v inej forme, ako je regenerácia, a v tom prípade nás to vie posunúť takisto niekde dopredu. Áno, takže Reboots, hej, to je značka, nemecká značka, ktorú sa snažíme teraz predstaviť. Ako to teda je reálne s tou regeneráciou medzi športovcami? Lebo zdôrazňuje sa ten výkon. Vy ako taký profesionálny alebo taký intenzívnejší športovci, je populárne hovoriť aj o regenerácii? Určite je populárne hovoriť o nej. Áno. Menej populárnejšie je ju vykonávať. Aha, tak prečo je potrebná? Ty študuješ aj fyzioterapiu, tak prečo je potrebná aj regenerácia? Tak regenerácia v prvom rade je dôležitá aj ako prevencia pred rôznymi úrazmi. A v druhom prípade, keď chcem veľa trénovať, tak musím mať aj dostatočnú regeneráciu, lebo ak by som dostatočne neregeneroval, tak môžem trénovať a môžem sa dostať až do stavu pretrénovanosti, a to není dobre pre žiadneho športovca. Čo to je pretrénovanosť? No, ako by si to definoval? Definoval by som to tak, že nemám sa kam posunúť, začnem byť unavený, začnem byť z toho frustrovaný, lebo sa chcem niekde posunúť a jednoducho to nejde. Stojím na mieste, som vybitý jak baterka. No, je pravda, že aj všetky moderné športestery vždy po výkone ukážu nielen výsledky toho výkonu, ale aj odporúčaný čas regenerácie. Áno. Takže je to dôležitá súčasť celej tej prípravy a toho tréningu. Určite. Ako práve takéto nejaké kompresné nohavice, alebo ako to presnejšie nazvať, môžu práve pomáhať tej regenerácii a možno pri takých vrcholových športovcoch ju aj urýchliť? Správne si povedal, takéto kompresné nohavice vedia urýchliť tú regeneráciu, pretože fungujú na báze kompresie a keď sú moje nohy sťahované, tak v podstate nohavice majú 6 komôr, ktoré sa postupne nafukujú, začínajú od členkov, postupujú až hore ku stehien. V podstate tým, že sú nafukované tie isté komory, tak funguje to na báze takej lymfodrenáže, že je vytláčaná vlastne kyselina močová, kyselina mliečná z mojich žíl a tepien, aby sa dostali do obehového systému, kde sa potom všetky tieto škodliviny dostávajú von z tela. Keby som nemal také kompresné nohavice, ako zvyčajne regenerujem? Tak zvyčajne sa regeneruje najjednoduchším spôsobom, že existujú aj rôzne elastické kompresné návleky, ktoré vieš mať počas istej doby na sebe, niekto to dáva aj počas spánku. Veľa športovcov to rieši rôznymi masážami, alebo to vie riešiť nejakým chladom, čo je konkrétne buď nejaké kryoterapie, alebo nejaké kade so studenou vodou a ľadom. Takže momentálne s tými masážami je trochu problém. No, práve to. Ak nemáš nejakú partnerku alebo masérku, ktorá by to vyriešila, hej, tak je to problém. Takže nie len kvôli tomu samozrejme, ale teda môže mať opodstatne aj takýto pomocník. Áno. Teda podľa toho, čo si mi rozprával, tak je to pomerne populárne aj medzi profesionálnymi športovcami. Určite áno. Myslím, že aj na Slovensku. Ty si mal aj nejaké mená, neviem teda či... Áno, konkrétne, tak môžeme hádam spomenúť, že u nás na Slovensku to používajú takí profesionáli, ako sú napríklad sestry Fialkové, čo sú biatlonistky, náš najlepší šprinter Jan Volko, potom sú to rôzne kluby športové na Slovensku, a z takých populárnych mien je to napríklad Andrej Greipel, cyklista, Ivan Rakitič, futbalista FC Barcelony, takže určite to nebude len taká nejaká obyčajná hračka. Rozumiem. Dobre, to by navodzovalo, že to je určené len pro profesionálnych športovcov. Je to naozaj tak? Určite nie. Viem to použiť aj ja ako nejaký taký rekreačný bežec? Alebo... Práve preto, že tým, že to používajú profesionáli, vedia, prečo to používajú. A v tomto prípade alebo pohľade by si aj ty
hobby športovci mohli brať v tomto príklad z tých profesionálnych športovcov. Ako si aj povedal, teraz konkrétne, keďže je taká doba, aká je, nedá sa chodiť moc na masáže, čiže takáto vec vie urýchliť tú regeneráciu doma, vie to použiť celá rodina, nie iba ten jednotlivec. A keď si zoberieme, že peniaze, ktoré dám za masáž, v nejakom tom wellness zariadení, tak toto mi vie indikovať podobné účinky, akurát, že to viem mať doma, nemusím za tým nikde cestovať a pustím si to, kedy chcem. Čiže nehovorím, že to je náhrada za masáž, ale je to ako veľmi dobrý prostriedok na to. Nejaká alternatíva. Áno, aj, presne tak. Dobre, my sme to samozrejme mali možnosť aj vyskúšať, tak povedz mi tie tvoje prvé dojmy. Tak prvý dojem, veľa ľudí začína s tým, že jednoducho, keď mám niečo nové, rozbalím to, hneď to hodím na seba, na čo čítať návod, to je klasika. No, prvý dojem taký bol, že som si spustil prístroj Reboot, nenastavoval som si tam intenzitu, hovorím si, je to na polovičke, to bude také optimálne. Trošku som sa lakol, že to nejako moc nafúklo, takže preto hovorím, že... Keď si už mal modré prsty, tak si si povedal, že asi je to moc. Áno. No to ma prekvapilo inak tiež, lebo existujú akoby dva modely. Áno. Jeden model je normálne na sieťovú zástrčku, druhý je aj prenosný. Áno, baterkový. A paradoxne ten prenosný má väčší výkon ako ten sieťový. Áno. Čiže jedna vec je, že je tam komfort toho, že ho to môžem zobrať kdekoľvek. A nezávisle na zasúke a druhá vec je, že to má naozaj vyšší výkon. Takže mal si asi podobný pocit ako aj ja, keď som si to dal, že prvé tiež som vidím tam nejakú šesku úroveň, to není veľa. A tiež som skoro z toho vyskočil. Takže to nás privádza k tomu, že treba začínať rozumne. Áno, na začiatku. Treba si prečítať aj úvodné pokyny k tomu, ktoré sú v balení. Áno. Čiže tam tá intenzita je až do, neviem koľko je stupňov tej intenzity? Malo by ich tam byť 16. 16. Ale môžem vám aj za seba povedať, že keď začnete trojkou, štvorkou prvý raz, áno, hej, a potom postupne podľa toho pocitu si pridávate, tak je rozumné začať z tej nižšej úrovne. Čiže jedna vec je tá intenzita, druhá vec je, že sú tam nejaké programy, áno, akoby kompresné. Áno. Keď len sa ich krátko dotkneme, tak v čom sú tie rozdiely? Rozdiely sú v tom, že keďže máme dva modely, tak ten sieťový model má 6 programov, ten baterkový má 4 modely. 4 programy, ďakujem. Mm. Tie programy spočívajú v tom, že ten proces toho nafúkovania je trošku iný. Mm-hmm. Čiže buď sa nafúkujú postupne, alebo naraz, je tam dlhšie sa drží tá kompresia, menej. Dokonca si tam viem nastaviť, keďže tie nohavice majú 6 takých nafúkovacích zón, že viem si niektoré zóny vypnúť, napríklad bolí ma koleno, nechcem, aby mi to tlačilo na koleno, tak si vypnem, tam mi to nebude nafúkovať. Môžem potvrdiť, že sa stala z toho aj, keď sme to testovali doma, taká zábavka. Tým chcem zdôrazniť, že nie je to len vyslovene akoby pre profesionálnych vrcholových športovcov. Dala si to aj moja 10-ročná dcera. Hovorí, táti, to je úžasné, to tu nechaj, to ako neber odtiaľ to preč. Áno, naozaj tým kompresným vytláčaním a masážou tých nôh, tak ten pocit je fajn. Samozrejme, netreba to prehnať, ako sme hovorili, treba zvážiť aj nejaké veci. Myslím, že nie je to odporúčané pre tých, ktorí majú celkovo problém s tlakom, s krvným tlakom, alebo majú varixy, teraz neviem, či sa vyjadrím správne, ale skupiny 3 a vyššie, teda už také výraznejšie krčové žily. To si hovoril, že možno do nejakého stavu krčových žil to môže byť aj prospešné, pretože to vlastne práve napodobňuje tie kompresné pánčuchy, ktoré vlastne potrebujú akoby dostať tú krv. Áno, presne tak, jak hovoríš, v podstate tým, že funguje to na báze lymfodrenáže, tak je to, by som povedal, taká prevencia voči krčovým žilám. Áno. Ale už teda od určitého stupňa nie je to úplne odporúčané, ale predsa len tam vzniká nejaký kompresný tlak na tie žily. Ja by som ešte spomenul, že celkom dôležitý je pitný režim pri tomto, keďže tam nastávajú v tele určité procesy, tak pri tých vyšších intenzitách a aj pri čase, ktorý máme zrovna, keď nám ide nejaký program, tak je dôležité udržovať ten pitný režim, jednoducho, lebo veľa vecí sa vyplavuje z tela, takže telo by nemalo byť dehydrované v tom prípade, tak aby ľudia na to tiež nezabudli. Ďalší tip, ktorý sme dostali, lebo ja som to konkrétne robil hneď po tréningu, hej, po nejakom 5-kilometrovom behu, aj tým, že som ten tlak dal príliš silný, tak nebolo to príjemné. Ale potom som bol upozornený na to, že treba minimálne hodinu nechať tie svaly akoby trošičku oddychnúť, hej, skľudniť ten krvný obeh.
hydratovať sa predtým, to presne čo ty hovoríš, a potom si to zapnúť a bolo to úplne v pohode, keď som to spravil takýmto spôsobom. Sú určite skupiny ľudí, ktorým to nemusí sadnúť priamo po tréningu, ale preto je lepšie si radšej počkať. Človek to uvidí vtedy, keď to vyskúša, že či to môže si dať priamo po tréningu, lebo veľa ľuďom to nevadí, niekomu to môže prekážať. Jasné, jasné, tá reakcia môže byť individuálna. Potom to môže byť večer formou oddychu, sadnem si k telke, ideálne je, keď má človek vystreté nohy niekde. A dokonca sme sa stretli aj s tým, že tento produkt není odporúčaný na to, aby bol ako na zahrievanie, čiže pred určitými pretekmi, ale veľa ľudí to práve používa aj na to zahriatie, pred tou určitou aktivitou, ale iba na krátky čas a malú intenzitu. Dobre, tak myslím, že sme prešli všetky tie kľúčové veci, ktoré sa týkajú takýchto kompresných nohavíc, ktoré nejakým spôsobom nahrádzajú aj lymfodrenáž, ale teda urýchľujú, a to je to podstatné, urýchľujú tú regeneráciu. Ale ak aj nie ste nejaký vrcholový športovec, tak myslím, že v konečnom dôsledku budete mať dobrý pocit takej alternatívnej masáže. Určite. Ktorú si dneska nemáte moc možnosť niekde inde doprieť. Ja by som ešte podotkol to, že táto vec je veľmi dobré riešenie pre športové kluby, lebo veľa športových klubov si napríklad nemôže dovoliť to, aby mal pri sebe nejakého maséra, fyzioterapeuta, aby ho vozili so sebou na rôzne preteky, na sústredenia. Ale takáto jedna vec im vie pomôcť v rýchlejšej tej regenerácii tých športovcov, či už je to na pretekoch, či už je to niekde na sústredeniach. A keďže to má ten jeden model aj baterku, nemusia riešiť to, aby boli stále napojení niekde na elektrike. Čiže toto je veľmi dobrá vec pre kluby, preto to aj vo veľkom množstve profesionálne kluby využívajú. Dobre, tak myslím, že sme povedali všetko to podstatné, ktoré súvisie s týmito kompresnými nohavicami. Ak máte aj tak nejaké otázky, tak určite ich napíšte dole a budeme sa vám snažiť zodpovedať. V každom prípade stali sme sa oficiálnym partnerom firmy Reboots, takže tieto recenzované nohavice takisto sú v ponuke už na našom sklade, nech sa páči. A my neštandardne dávame 2 roky za ruky aj pri nákupe na firmu alebo na nejaký klub, takže radi vám s tým pomôžeme, s tým, že sledujte nás aj ďalej a ak ešte nemáte odber, tak si ho dajte. Čakajú vás ďalšie zaujímavé recenzie. Čaute, športujte a odteraz už aj regenerujte. Yes.